Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Najväčšia hora Francúzska. Mont Blanc. Dominanta. Španielské schody. Džoserová pyramída. Sakara, Egypt. Sakara. Prvý diel seriálu Mladý a hladný. 2014. Dvojicu zo série Dravokami Gwendolyn a Gideon. Dvetisícka. Palacky. Nie, Karol IV. Nemá destinova ťažko. Predstavte si, Ema Destinová 2000. To by som nepovedal. Kde si bol? Neviem. Pivný punč. 23-25. Dáme 23. 23. Krysar je zamenovaný. Agnes. Drakari. Mesto Liberec, nie Jablonec, Mladá Boleslav, Karlštejn, Česká Lípa, Mladá Boleslav, alebo Česká Lípa, s tým by som niečo dal, Blaším, Mladá Boleslav. Čo je na obrázku, čeri moja mangostána a rambutána. Dáme mangostána. Mangostána. Rad. Dal by som aj kost. Aký živočích? Bažan, Korunac, Luka, Papuchák, Bielobrady, Sluka lesný, Ťuhík obecný. Tri životy. Microsoft Gates. Toto. Shakespeare. Rafael. No troška to podľa na to Shakespeare a aj to je. Biela. Šport. Aikido, box, judo. Aikido. Karate. Čo
čekala ten dva životi. Zamok. Zamok je taký veľký. Som dal aj český krumlo. Nie. Jarom Ježice na troky. Posledný život. Je tam iba biela a modrá. Izrael to bude. Dobre, takto. S. Čo je tu na S? Slinivka. A takže pozrieme si posledné písmeno. Takto. To je toto Ečko. Slivovice. Najväčší svetadiel Ázia. Čo nerežíval Steven Spielberg. Toto mi nejako k nemu nepásuje. Lotyšsko Riga. Najstaršie jazero sveta. Bajkal. Ako sa menuje mesto na obrázku? Abrakambrabenco. Drakulo. Vojna bol v oj. Na a v oj. Voj. Brabenco. Brabenco. Každé druhé.